Zavoláme Žolovi. Zavoláme Žolovi, priatelia. Zavoláme Žolovi. Zavoláme Žolíkovi, počkajte. Ideme zavolať Žoldovi, lebo on mi robil tento program a ja som z toho celkom dosť piči. Priznám sa. Čo je to jebané, veď to ide, všetko je fajn, všetko je perfektné. Všetko je perfekt. Len môj program prijebaný nejak štrajkuje a neviem prečo, idem mu zavolať. Čakajte, Žolík, kde je? Tu si, není si tu, kurva, kde je tá veľká hlava? Jak mám uloženého, ty kokot? Aha! Ten telefón je jebnutý, chápete? Jak mám uloženého? Cuketa. Žolík Cuketa, tu je kamoško, tu je. No. Čo tu kurva je, reproduktor. Ty kokot, o 10:30 mu volám, ja som jebnutý. No zajebe. To nezdvihne, on spí už isto. On spí? Aha, no zdvihal na papiči. On má papiči, priateľa. Maťo. Žolo! No? Nespíš? Nie. A čo robíš? Honíš si? Nie, NHL-ku hráme sa. NHL-ku, aha, tak teraz sa to tak volá? V Bratislave to tak voláte? Hej no. Aha, okej, no ja hovorím, že idem že si idem prevodu. No nevadí. Počuj, Žolendo, jedna vec zas, ten program mi nefunguje, ktorý mi prepisuje posledný donate a sub. Čo mám zapať, alebo čo sa má stať? Dneska je to dojebané. To fakt? To nejde ani tebe? No. Aj mne išlo a tak sa to preplikuje, však to bylo. Nepreblikuje to, ale mi to nejde do piče. Čo mám spraviť, čo mám zapať, alebo ja neviem, ty kokot už. Ono ti to pôjde, potrebuje to nejde, ale ono ti to fungovalo, ti to nie. No a ani včera to nešlo už, prečo nám to fungovalo? Hej no, skúsaj potom zajtra, no ono to nebude ešte dneska. Aha, dobre, tak ja som len to tak... Je to dojebané, majú to nejaké dojebané dneska. Dobre, pohoda. No okej. No len to som chcel. Dobre, No okej. dobre. Ďakujem ti. Ahoj. No, tak vidíte. Tak je to dojebané, priatelia, bohužiaľ. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya, X gon' give it to ya.